Keď sa už raz pustíte skúmať niečo podrobnejšie, tak sa až bojíte, čo všetko zistíte. Mne sa to stalo pri hľadaní info o cyklistickej výžive, konkrétne pri energetických géloch. Keď pozriete na ich zloženie, zistíte, že nerozumiete ani polovici. A čo keby som vám povedal, že tajomstvo stabilnej a udržateľnej energie na bicykli sa nenachádza v nejakom chemickom labáku, ale priamo vo vašej kuchyni. A že jedna porcia tohto prírodného zázraku vás bude stáť doslova pár centov. V tomto videu si vyrobíme dokonalé prírodné palivo, ktoré je efektívne, smiešne lacné a veľmi jednoduché na prípravu. Si nadšený cyklista a v sedle sedíš 2-3 krát týždenne, možno aj častejšie. Pri každej jazde padnú za obeť 1 až 2 energetické gély všakže. Pri priemernej cene 2-3 € za kus, pri takej slušnej 7-mesačnej sezóne to vychádza na 300 €, čo si doslova spálil. Za 5 rokov je to takmer 1500 €. Mám pokračovať? To je cena špičkových karbonových kolies, nového bicykla alebo tej vysnívanej cyklodovolenky v Alpách. Ale to sú len blbé prachy. Dôležitejšie je, čo si dávame do tela. Čo teda to zloženie? Maltodextrín, fruktózový sirup, xantánová guma, citrán sodný, sorban draselný. Znie to ako nákupný zoznam do chemického laboratória a nie ako niečo, čo si chcete dobrovoľne dávať do tela pri maximálnej záťaži. Telo, ktoré už je aj tak v obrovskom strese z práve prebiehajúceho výkonu, musí spracovávať látky, ktoré v prírode len veľmi ťažko nájdeš. Riskuješ tým urgentnú zastávku niekde v najbližších kríkoch. A nakoniec tá chuťová monotónnosť a únava. Stále dokola tie isté umelé príchute. Po 50. géli s príchuťou lesná zmes, ktorá skôr chutí ako osviežovač do hajzla, sa z očakávaného prívalu energie skôr stáva nutné zlo. Riešenie je našťastie jednoduchšie, lacnejšie a oveľa chutnejšie. Je ním domáci energetický gel, vyrobený z bežných a prírodných surovín. Ak zavoláte ihneď, tak dostanete sadu nožov úplne zdarma. U mňa zlomový moment nastal na mojej jazde cez celé Maďarsko, kde som skončil v takej malej dedinke, v strede ničoho, bez nikoho, v krčoch, ale nie od únavy nôh, ale od žalúdka. Tuto to bolo v takom malom parku bez tieňa. Chvíľočku predtým som si dal ten kupenský energetický gel a úplne ma to zložilo. Ale aspoň tam všade boli mravce a nedalo sa tam ležať. Krčil som sa tam dobrú hodinu a ušlo mi veľa času a svetla, kým ma to konečne prešlo. Tam som si povedal, že už nikdy do seba nedám nič, čo nemám na 100% overené. A tak začala moja cesta experimentovania v kuchyni. Recept, s ktorým sa dneska s vami podelím, má 3 brutálne výhody. Po prvé, cena je smiešná, to uvidíš na konci videa v prepočte. Po druhé, máš presnú istotu, že vieš, čo ješ, žiadne konzervanty, žiadne ečka, iba 100% to, čo si tam sám dáš. A po tretie, je to chuťová variabilita, dáš si tam čo len chceš a budeš sa potom nakoniec na to aj tešiť. A nebude to chutiť ako domestos. Skôr ako začneme v tento nádherný upršaný deň variť, dovolte mi bleskovo vysvetliť, prečo tento recept tak dobre funguje. Naše telo počas výkonu funguje ako motor. Potrebuje palivo a to sú v tomto prípade sacharidy, lenže nie je sacharid ako sacharid. Potrebujeme správnu kombináciu 2 typov. Predstav si, že zakladáš oheň. Prvým typom paliva sú rýchle sacharidy alebo jednoduché cukry. To je, ako by si na oheň hodil suché lístie a papier. Rýchlo vzblknú, dajú obrovský plameň, ale za pár sekúnd zhoria. Ten okamžitý výbuch energie potrebuješ napríklad, keď sa ideš zahryznúť do extrémneho kopca alebo potrebuješ prekonať krízu. Sem patria glukóza a fruktóza. Druhým typom sú pomalé sacharidy, čiže komplexné. A to je ako hrubé poleno, ktoré priložíš do ohňa. Nehorí tak intenzívne, ale uvoľňuje teplo a energiu stabilne a dlhé hodiny. To ťa udrží v tempe počas celého výjazdu a zabráni tomu, aby si vyhorel po 20 minútach. Veda ukázala, že telo najlepšie vstrebáva energiu, keď mu dodáme kombináciu glukózy a fruktózy v pomere 2:1. To umožňuje telu vstrebať viac sacharidov za hodinu. Komerčné značky sa toto snažia umelo namiešať pomocou už spomínaného maltodextrínu a fruktózového sirupu. Ale ten vtip je v tom, že príroda nám ponúka tieto látky v bežne dostupných surovinách a presne tie dnes použijeme. Dosť bolo teórie, poďme konečne na vec. Ukážem vám môj najobľúbenejší a základný recept, bohatý čokoládový gel, ktorý chutí ako dezert, ale je nabitý čistou a funkčnou energiou. Postup je neuveriteľne jednoduchý.
Na 3 až 4 porcie budeme potrebovať 8 až 10 sušených ďatlí a to je náš základ a zdroj pomalých sacharidov. Sú plné vlákniny, minerálov a vytvoria perfektnú gélovú textúru. Ďalej 2 lyžice medu alebo javorového sirupu. To bude zdroj rýchlych cukrov, lyžica kvalitného kaká. Nielen pre chuť, ale kakao je plné antioxidantov, ktoré bojujú proti zápalom. Šťava z polovice citróna, tá dodá sviežosť, vyváži sladkosť a slúži ako prírodný konzervant, aby gel vydržal dlhšie. Štipka soli, toto je absolútne kľúčové a nikdy ju nevynechaj. Potením strácame elektrolyty, najmä sodík, a sol pomáha predchádzať krčom a udržiavať hydratáciu. Nakoniec trošku vody na dosiahnutie tej správnej konzistencie. Ak sú vaše datle tvrdšie, zalejte ich v miske horúcou vodou a nechajte ich 10 až 15 minút postáť. Samozrejme nezabudnite ich odkôstkovať. Zmeknuté ďatle scedte a vložte ich do mixéra. Pridajte med alebo javorový sirup, kakao, citrónovú šťavu a štipku soli. Mixujte na plné otáčky, až kým nebude zmes úplne hladká a krémová. Ak sa vám zmes zdá byť príliš hustá, po lyžičkách pomaly pridávajte vodu, kým nebudete spokojní. Nebojte sa nechať mixer bežať o minútu dlhšie, čím hladšia textúra, tým ľahšie sa gel konzumuje na bicykli. A to je všetko. Váš prvý gel je na svete. Nemáte radi čokoládu? Vôbec nevadí. Namiesto kaká tam môžete hodiť hrst mrazených malín alebo čučoriedok pre ovocnú verziu. Potrebujete extra kávový kopanec? Tak tam pridajte lyžicu instantného kávového espressa. Expressa. Chcete viac tukov na extra dlhé trate? Tak tam prihoďte arašidové, kešu alebo mandlové maslo. Ako hovoria v Burger Kingu, have it your way. Tento recept a aj bonusové ďalšie s inými príchuťami nájdeš na mojom Hero, kde sú mimochodom k máni aj obidve moje interaktívne kuchárske knihy. Choď si to pozrieť, bude sa ti to páčiť. Arigato. Vyrobiť gel je jedna vec, ale ako ho prakticky konzumovať počas jazdy? Prosím vás, vyjte sa na tie jednorázové plastové obaly, keď už takto mrzko treba povedať. Malá investícia do znovu použiteľných silikónových flaštičiek alebo vrecúšok je absolútna zmena hry. Ľahko sa plnia, ľahko sa z nich vytláča a perfektne sa čistia. Na konci sezóny to znamená stovky obalov, ktoré neskončili na skládke. Na začiatku som sľuboval gel za pár centov, tak poďme si to teraz spolu spočítať. Jeden komerčný gel stojí v priemere 2,50 €. Naše náklady na dávku, z ktorej máme 4 porcie, sú nasledovné. Datle asi €20, €30, med 50 centov, kakao, citrón, sol možno 20 centov dokopy. Spolu sme vyrobili 4 porcie v hodnote 2 €, čo je 50 centov za jednu a to je veľmi chutné. Dobré a efektívne stravovanie pri cyklistike je dôležitejšie ako cyklistika samotná. Ak si chceš pozrieť bikepackingový recept do kempu, tak toto video je presne pre teba.